Reportáž z hory Živčáková, festival Žilina Voce Magna či Týždeň kresťanskej kultúry. Aj to prináša novembrové vydanie našej žilinskej diecézy. Neplatné manželstvo, rozvedený a synoda. Svätý otec František zvolal do Ríma riadnu synodu, ktorá sa zaoberala otázkami manželstiev a rodiny. Redakcia oslovila Jozefa Bagina, súdneho vikára žilinskej diecézy, aby nám v tejto súvislosti odpovedal na niekoľko otázok. Tajomstvo nového života. To bolo motto Týždňa kresťanskej kultúry, ktorý už po 6. raz zorganizoval Inštitút Communio. Sviatok svätého Františka oslávili tohto roku pútnici na hore Živčáková dlho očakávanou slávnosťou konsekrácie chrámu Panny Márie Matky Cirkvi a Žilinu ovládol na 4 dní medzinárodný festival zborového umenia Voce Magna. O tom, že raz bude hrať na tento ušľachtilý hudobný nástroj, sa mu ani nesnívalo. V nezabudnutom svetle si pripomenieme organistu z Byčice, Tibora Mintála, ktorý už viac ako 40 ročia hráva v kostole na organe. Keď pracujem z lásky pre Pána, mám radosť v srdci. No najväčšiu radosť má, keď môže dať na svoje miesto prázdne hrnce. Vtedy vie, že jedlo chutilo. O svoje svedectvo sa s nami podelila kuchárka, opatrovateľka a učiteľka v jednej osobe, sestra Gabriela. V podvečernom šere nám cez cestu prebehla srna. V horách okolo je vraj zo 6 medveďov. Rýchlo nás z toho vyviedli Mária a Robo Imriškovci z Rodinkova v rubrike Dvaja z jedného páru. V časopise nechýbajú pravidelné rubriky Kam na výlet, Detský kútik, Recepty sestry Kristíny a manželská STKčka sa bude venovať prioritám v manželstve. Prajeme vám pokojné dušičkové čítanie.